Španielská Ceuta horí. Miestni obyvatelia už mali dosť masívnej migračnej krízy a vyšli do ulic. Protesty sa však rýchlo vymkli spod kontroly. Demonštranti prerazili policajné zátarasy a začali podpaľovať stany a prístrežky migrantov priamo na pláži. Vzduchom lietajú gumené projektily, protestujúci blokujú pomoc Červeného kríža a hádžu madrace, deky či iný majetok migrantov priamo do mora. Situácia v meste je na prasknutie. Sledujte portál Plénum.sk pre ďalšie aktuality. Ďakujeme. Chceme ísť do Ruska, chceme ísť na Ukrajinu. Chceme vám priniesť skutočné reportáže z miest, kde sa to deje. Vyšleme našich reportérov do ulic Španielska, Francúzska či Anglicka. Ukážeme vám realitu našimi očami a opýtame sa domáci na ich názor. Boli sme s vami na domácich protestoch, ukázali sme vám realitu z táborov na Slovensku. Teraz to však chceme posunúť ďalej a byť priamo v centre diania. S vašou pomocou vyšleme našich redaktorov za hranice. Podporte portál Plénum.sk. Ďakujeme vám. Viac sa dozvieš na plenum.sk. Tak klikni.